Važeni đivaci sledujeće spravi. Moje meno je Danijela Gorčićeva. Dnjez bolji slavnost njeodobzdane v sjenji bijele budovi v Stare Pazove zmluvi o udjeljenji stavebneho materijalu učečencom z 38. rođin zuzemija Horvatska, a Bosnije Hercegovini s trvalim bidljskom staropazovskej opci. Iđe o čast regionalneho programu bivanja v Republike Srpsko naučali trvaleho rješenja otazog bivanja. Regionalni program bivanja je spoločni vjazročni program Republike Srpsko, Bosnije i Hercegovini, Čiernoj Hori, a Horvatske Republiki. Realizuje se s potporom OEPS-u, UNHCR, a Razvojove banki radi Evropi, a je financovani najme Evropskom unijom, Spojenimi štatmi americkimi, a mnohimi evropskimi krajinami. Programe se zaučastnjuje vijac ako 100 mjest, a opciji v Srpsku. Zmluvi o balijikog stavebneho materijalu hodnoće 9000 eur po uživateljom odovzdalji predstavitelja lokalne samospravi, štatnih a međunarodnih organizaciji, ako je njektorih tarcovskih krajin. Vistavba noveho zarjađenja aglomeracije v željezijarni Smederevo začela dnes, keđe zakladni kamenj položili prezident Aleksandar Vučić, a predseda spoločnosti BIS Vanglaniju. Do novej prevacki buđe investovanih celkom 120 milionov dolarov. Začijatog vistavbi noveho zarjađenja aglomeracije je veljmi viznamna investicija, vihlasil prezident Vučić po položenji zakladneho kamenja, a zarovenj vijadrel vđak učinskim partnerom, že investuju do Smederevo. Željezijarnje. Premnja je to veliki deň, investiciju v hodnoće 120 milionov dolarov sme nje mohli realizovať, lebo ide o veľa peňazí, ktoré teraz máme, keďže sme našli najlepších a najväčších priateľov, povedal prezident. Smederevské železiarnie zamestnaných viac ako 5000 ľudí. V priebehu roka pribudlo ešte 269 mladých robotníkov a 501 zamestnancov podpísalo zmluvu na neurčitú dobu. Minister pre prácu zamestnania sociálne otázky Zoran Đorđević sa dnes stretol so šéfkou Kancelárie Spojených národov pre projektové služby Mikelov Telatino. Hovorili o pokračovaní spolupráce na projekte posilnenie stredisk pre sociálnu prácu na území Republiky Srpsko. Minister vyhlásil, že sú na teraz úspešne zakončené tri fázy projektu. Na základe nich je získaných niekoľko odporúčení na reorganizáciu spôsobu práce stredisk pre sociálnu prácu a profesionalne kompetencije zamestnanih v strediskah v Srpsku. 43 deti z náhradných a rodín zlého materiálneho postavenia odcestovalo včera k moru do Baošiťov. Nasledovných 10 dní strávia v oddychovni Červeného kríža Srpska a je toto tretí rok zaradom ako stredisko sociálnej práce v spolupráci s Červeným krížom a za podpory obce Stará Pazova organizuje ljetovanie pre deti z tejto obce, kde ich očakáva oddych, ale aj rad aktivít, medzi ktorými aj škola plávania. Včera sa uskutočnili 102. prijatky Fénix za priateľia. Hoćmi boli Nikola Gašparević, cukrár, a Marina Šašić, nutricionistka, ako aj dr. Tode Vojvodić, a Dragojla Divjak Topalović, poetka. Bolo to ešte jedno v rade kamaráčení v jubilujúcom roku, keď Spolok pre afirmáciu invalidov oslavuje 2,5 ročia od založenia. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Inštitútom transfúzie krvi vo Vojvodine zajtra organizuje akciu dobrovoľného darcovstva krvi, keď bude pred budovou obecného zhromaždenia od 8. do 14. hodiny umiestnený transfúziomobil Ústavu pre transfúziu krvi Vojvodiny. Potreba krvných jednotiek je vždy výraznejšia počas leta, keď sú dovolenky, preto pripomíname, že dobrovoľné darovanie krvi na účely záchrany ľudských životov je ľudským činom a je založené na zásadách dobrovoľníctvo, anonimita, neplatenie a solidarita, pretože darovanie krvi znamená darovať život. Aj zajtra, vážení poslucháči, zotrvá slnečné a teplé počasie. Raná teplota na zajtra 24, maximálna denná 31 stupňov Celzia. Vážení diváci, sledovali ste správy. Vďak vám za pozornosť.